Vedeli ste, že až 60% potravín, ktoré jeme, je ultra spracovaných, pohodlných, chutných a niekedy klamlivo maskovaných ako zdravé? Udržiavanie zdravého životného štýlu je dnes vyváženým činom. Ako môžeme získať základné živiny pre naše telo, ktoré musí správne fungovať? Zoznámte sa s rozšírením pokročilého doplnku viacerých imunitných potravín, aby ste nám pomohli vyvážiť modernú stravu. Fúzia 23 základných vitamínov a minerálov, mikro- a fitnutrientov v ovocia, korení a zelenine v jednej kapsule prispôsobená vašim osobným denným potrebám s prísadami, ktoré ponúkajú viac ako 100 zdravotných výhod schválených Európskej únie a hodnotené Európskym orgánom pre bezpečnosť potravín. Poskytuje vám viac energie, zlepšenú funkciu kostí a kĺbov, pomáha udržiavať normálny imunitný systém a lepší rast a opravy tkaniva. Produkt Xtend je certifikovaný pre športovcov, ktorý poskytuje profesionálnym športovcom pokoj, že doplnok je bez akýchkoľvek zakázaných látok. Perfektný doplnok k vášmu dennému vyváženému oleju a zinobiotiku postupom na vyváženie, obnovenie a podporu tela. Xtend je k dispozícii aj vo vegánskej verzii bez ingrediencií alebo vedľajších produktov odvodených od zviera. Tu je život v rovnováhe od priekopníkov personalizovanej výživy založenej na testovaní. Zincino inšpiruje zmenu v živote.